Počúvam teda to víno? Nie, to víno bolo suché ako jeho prestieranie. Tak toto nie. Vyzerá to veľmi pekne, ale prepáč, že surovami sa nejem. Hneď prídem. A čo robíš ešte? Však on varí počas večere. Už mám toho dosť. My chceme jesť! My chceme jesť! Kaši tu už síce majú, ale ešte musím doniesť príbor. Kde ide zás ten Jakub? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.